23 rokov čakáme na nejaké výsledky v rómskej problematike a dnes môžeme odprezentovať, že posúvame rómsku problematiku alebo problematiku sociálne odkazaných ľudí ďalej. Po necelom roku predstavujeme 3 kľúčové skutky. A toto je rozdiel v postoji k tejto problematike nás a všetkých ostatných politických garnitúr, ktoré na Slovensku doteraz vládnu. To, keď sme pred rokom povedali, že nie je správne, aby ľudia mali koláče bez práce, tak dnes prichádzame s konkrétnym riešením, aby ľudia nemali koláče bez práce, aby naďalej sme nevytvárali v ľuďoch pocit, že peniaze môžu byť na pošte a nezatrácané. Keď sme povedali, že nie je správne, aby dieťa sociálne odkázaných malo nárok na príspevok za dochádzku do školy v situácii, kedy ubližuje svojim spolužiakom, učiteľom alebo do školy nechodí, tak dnes prichádzame s konkrétnym riešením, s konkrétnym skutkom, keď jednoducho tie peniaze rodina nedostane, keď sa dieťa takto správať bude. A keď sme pred rokom povedali, že nie je správne, aby sociálne odkazaný človek mal de facto priestupkovú imunitu, mohol si povedať, že priestupky páchať môžem, lebo vlastne nemajú na čo siahnuť, lebo ja mám iba sociálne dávky, tak dnes prichádzame s konkrétnym skutkom, že ďalej to už nebude možné. Aj takýto človek bude musieť zaplatiť pokutu. Inak povedané, v podstate nadstavujeme týmito vecami takú základnú spravodlivosť a snažíme sa odstrániť ten pocit krivdy v spoločnosti, keď ľudia trpeli pocitom, že vlastne niekto, kto je sociálne odkázaný, je nejakým spôsobom zvýhodnený voči tým ľuďom, ktorí sa de facto na tie sociálne dávky skladajú. Ak chceme spoločnosť presvedčiť o tom, že treba riešiť rómsky problém do hĺbky a treba urobiť aj tie rozvojové prvky v tej rómskej reforme, tak musíme v prvom rade si upratať stôl. Tieto 3 body, tieto 3 kľúčové piliere rómskej reformy, ktoré sa v tomto zákone naplňajú, sú uprataní stola. Teraz nás čaká samozrejme tá rozvojová fáza. Uvedomím si, že tieto zákony, alebo tento zákon obsahuje najtvrdšie opatrenia z rómskej reformy, avšak bez týchto najtvrdších opatrení nie je možné napraviť krivdy medzi pracujúcimi a sociálne odkázanými ľuďmi na Slovensku. Slovensko nie je tak bohatá krajina, aby rozdávala peniaze zadarmo.